Vítam vás. Dnes sa pozrieme už len na ruiny bývalého motela Vesel. Bolo to obľúbené miesto posedení a rôznych akcií, nielen pre obyvateľov z blízkeho, ale aj širokého okolia. Začiatkom leta 2004 vypukol v drevenom moteli Vesel rozsiahly požiar a život sa už do neho nikdy nevrátil. Areály tohto motela sa nachádzajú aj tri chaty, ktoré slúžili ako ubytovanie pre hostí a ktoré sú už tiež v dosť smutnom a dezolátnom stave.